Čo robíš? Premýšľam. Nad zmyslom života alebo nad dressingom? Nad tým, akou rýchlosťou u nás všetko mizne. Zase nič nemáme. Káre s primrznutou príchuťou a shop suey. Po záruke. A neobjednáme si niečo? Nie. Také chrumkavé grilované kuriatko s koláčikom. Majko, za každým je to 70 eur. Dobre, tak pizzu. Pizza je lacná. A so všetkými prílohami plus dezertom zadarmo, ak si k nemu objednáš aj nápoj za 4 eurá, to bude 50. Si istá? No plus prepitné. Dobre. Musíme si niečo urobiť z toho, čo máme doma. No veď toto. Nič nemáme. Môžem rozmraziť to káre. Ale prosím to pekne. To sa skôr roztopí severný pól. Tak ja neviem. Máme 4 rožky. A 2 tuniakové konzervy. No to je fenomenálne. Myslím, že v chladničke by mala byť majonéza. Majonéza. Majonéza? No jedine, keby sme spodok oškrabali laserom. Tak si spravíme rožok s tuniakom. Tak dobre. Koľko chceš? 1, 2, 3, 4. Chcem jeden. Aby niečo ostalo aj chlapcom. Chlapci nevečerajú doma. Nie? No Samko je u Emky a zvyšný dva jedú na večerok. Takže si môžeme objednať sushi. Ty škrloško môj malý. Ale potom zničíš všetky dôkazy.